otcovia, protoprezbyteri, duchovní otcovia, milé sestričky, bratia a sestry, milí mladí priatelia. Každý štvrtok veľký. Na celom svete sa v katedrálach stretávajú kňazi. Aby sa znovu vrátili do prvých chvíľ, kedy zacítili ten zvláštny hlas vo svojom svedomí, poď za mnou. A aby skonfrontovali všetky tie ideály, ktoré vtedy mali vo svojom srdci s životom, ktorý prežívajú ako kňazi dnes. Lebo tak u apoštolov, ako i u kňazov dnes, možno hovoriť nie len o prvom povolaní, ale Ježiš znovu a znovu volá človeka v priebehu jeho práce k tomu, aby zintenzívnil svoj vzťah k Bohu a viedol tých ľudí ešte intenzívnejšie a bližšie k Bohu. Retrospektíve, keď sa Peter, Jakub, Ján, pozvaní do Getsemanskej záhrady, vrátili na slnečné Genezarecké jazero, v ten deň, keď počuli slova od prichádzajúceho Ježiša, poď za mnou. A Šimón a jeho brat Ondrej nechali siete a šli za ním. A obdobne, keď Ján a jeho brat Jakub so s otcom Zebedejom si opravovali siete a počuli Ježišov hlas, poďte za mnou, budete rybármi ľudí, a oni zanechali otca i loď a šli za ním. Tieto slova im utkveli hlboko v pamäti a sú len prvou etapou cesty kňazstva každého z nás. Vtedy, keď apoštoli zanechali materiálne veci, materiálne predstavy o svojom živote. Vtedy, keď mladý človek, vstupujúc do seminári, zanechá tie svetské pohľady, tie svetské túžby a uvedomí si, že on teraz už v očach iných nebude chápaný ako chlapec od susedov, alebo ako človek, ktorý bude môcť všetko urobiť a nikto sa nad tým nebude pohoršovať. Prvou etapou do povolaní tak apoštolovi kňazov je ochota zanechať svet. S jeho predstavami, s jeho dobrami, zanechať svet, v ktorom žijeme, a ísť za Ježišom. To je ale len impuls. My vieme počas života apoštolov, koľko dochádzalo k rozličným stretom medzi Kristovými slovami a predstavami apoštolov ešte v priebehu. Keď Ježiš povedal apoštolom, hoďte siete na lov. A oni, ktorí sa celú noc namáhali, vzdorovali, ale veď celú noc sme sa namáhali, nič sme nechytili, a potom zrazu sieť je plná rýb. A za to bol ďalší impuls, kedy Peter pochopil, tu už nejde len o nejakého zázračného kazateľa. Padol k nohám a povedal, odiď odo mňa, učiteľ, lebo ja som človek len hriešný. Postupne si aj seminarista a kňaz začne uvedomovať skutočnosť, že to, na čo sa on vydal, to nie sú len takéto bavkania sa kdesi na piesočku tohoto sveta. To sú už vážne skutočnosti, v ktorých sa človek stretáva s čímsi božským a vážnym. A apoštoli znovu a znovu boli Kristom povzbudzovaní k tomu, aby zintenzívnili svoj vzťah k nemu, a on sa ich priamo konfrontačne pýta, za koho ma vy pokladáte. Rovnako si túto otázku kladie vždy znovu a znovu kňaz, kto je pre mňa Kristus? Ešte je ten, ktorý ma kedysi volal. Spomedzi všetkých sa ozval len Peter, ty si Kristus, syn Boha živého. Bolo to veľmi, veľmi odvážne slovo na vtedajšie časy niekomu povedať, že je Boží syn. Za to Kristus musel zomrieť na kríži, lebo ho obžalovali, že sa robil Božím synom. Ale Peter v tomto okamihu cítil vnútornú pohnutku, o ktorej Ježiš povedal,
To nie je tělo a krv. Ti to zjavili. Ale můj otec, který je v nebesiach. A postupně každý z nás si uvedomuje, že do jeho života zasahuje ještě ktosi jiný. On povie síce slovo alebo vetu, ale vůbec nepredpokladá, že táto kázeň někoho může oslovit, alebo to pravé slovko může někoho nakopnout na lepší život. To nie je tělo a krv, to nie je ľudské slovo. Kto si iný potláča to dopredu, čo v nás Boh spôsobil svojou milosťou. Kristus povolal svojich apoštolov raz, ale povolával ich vždy znovu a znovu vyššiemu stupňu chápania tomu, čo oni majú pochopiť. Nie vždy, ale všetci chceli chápať. Vy dobre viete, že pri eucharistickej reči ho veľká časť jeho učeníkov opustila. Lebo nemohli pochopiť, ako on sa má stať chlebom. Ako sa on má dať jesť ľuďom. Toto všetko v nich vzbudzovalo znovu akúsi opatrnosť. A v živote kňazov takýchto situácií, kedy si znovu a znovu dáva kňaz otázka, je toto možné? Veď toto snad nie je pravda. Ale Kristus od nás znovu len očakáva potvrdenie prvotného súhlasu. Áno, zanechám všetko a idem za tebou. A Ježiš necháva ten čas plynúť a dozrievať človeka pre tieto vážne veci preto, aby človek dospel až k završeniu tohoto povolania akýmsi druhým štartom, akýmsi druhým volaním. Tedy, keď ho všetci opustili, začal im Ježiš hovoriť oveľa tvrdšie slova. Syna človeka vydajú do rúk hriešnikom a ty ho zabijú, ale on tretieho dňa vstane. A vtedy aj Peter, ktorý vyznal Kristovo božstvo, zrazu zareagoval, ale úplne opačne, to sa ti nesmie stať. My ľudia si to tak nepredstavujeme, že takto má byť v cirkvi. Takto má byť v našom živote. My máme inú predstavu. A Ježiš na túto jeho reakciu reaguje veľmi silne. Povie Petrovi, ja sa nepýtam na tvoju predstavu. Ty sa postav za mňa a nasleduj ma. Chod v mojich šľapajach. Ja dávam predstavu. Ja dávam projekty. Ty si ten, ktorý má rešpektovať to, čo ti hovorím. Keď už dojde do takéhoto tvrdého stretu medzi kňazom a biskupom, ktorý povie, ja myslím, že by si toto mal urobiť a tam mal ísť. Vtedy je na rade to, čo urobil Peter. On sa mohol uraziť, keď mu povedal, strať sa mi z očí Satan a postav sa kde si za mňa. Ale sa neurazil a možno aj tak trošku, ale stále pamätal, veď slova života máš ty. A šiel za Kristom. Stále ešte so svojím ľudským sebavedomím. Sebavedomím, ktorému nahovaralo, že on je predsa len iný ako tí ostatní. Ja ťa nezradím, hoci by všetci ťa zradili. Ty mne nebudeš umývať nohy, ja si ťa vážim viac ako ostatní. Predsa to je pod úroveň, že by ty mne si umýval nohy. Peter je ešte stále človekom, ktorý chce rozmýšľať tak, ako bežne rozmýšľajú ľudia. Ako aj kňaz mnohoraz zostáva človekom, ktorý chce povedať, ale však čo, sme len ľudia, tak aj my môžeme si vypiť, oni vypijú, aj my vypijeme. Môžeme povedať, čo si za... No však aj iní, im sa to stane. Môžeme sa rozčuliť, môžeme, sme len ľudia. Ale Ježiš nás vedie k čomu si ešte silnejšiemu.
I Petra k tomu chcel doviesť. To sebavedomé jeho vystupovanie, aj keď všetci ja ťa nezradím, ponížil skutočnosťou zapretia. Kedy Peter pred slúžkou povedal, nepoznám toho človeka. A zda tam až po rokoch si Peter uvedomil svoje ľudské limity, ktoré nedovolili porazť jeho kňazstvu. Až tam po rokoch si uvedomil, predsa len Kristus má pravdu. A preskúmajte svoje vnútro, drahí bratia, v Kristovom kňazstve. Či nie je to aj v našom živote často tak, že až po rokoch si uvedomíme, že my máme svoje limity. To nie je naše aktivity, naše kázne, alebo naše vonkajšie prístupy spôsobujú to, že sa Boží ľud obracia k Bohu. To je tá vnútorná sila kňazstva, ktorá bola daná nám zhora a od nás sa žiada len uznať ľudské limity a ponúknuť ich Bohu, aby On sa z nás posúval ďalej. Ale toto je to už druhé voranie, ktoré zažil aj Peter. Po vzkriesení, keď zažíva tú istú situáciu na Genezareckom jazere. Vraciajú sa s lodičkou z neúspešného lovu. A vy si spomínate, že na brehu ich už čaká Kristus. Už má urobenú pahrebu. Už má pripravené ryby. Peter mohol veľmi tú asociáciu silne prežívať, keď si spomenul na to prvé volanie, keď oni s bratom Ondrejom boli na Genezareckom jazere chytajúc ryby a Ježiš im povedal, poď za mnou. A vtedy zanechali všetko. Ale znovu zdôrazňujem, všetko materiálne, všetko svetské. Čo nezanechali, to až teraz Peter pochopil, keď sa ho Ježiš pýta, Peter, miluješ ma? Miluješ ma viac ako títo? A vtedy si Peter uvedomil, a zda predtým by som povedal s istotou, áno, je to pravda. Ale teraz nesmelo hovorí, Pane, ty vieš, to nie ja viem, či ťa poriadne milujem. Ty vieš všetko. Toto je to druhé volanie Petra, ktorému zveruje riadenie cirkvi, aby sa nielen všetkého zriekol, aby sa zriekol seba, svojich vlastných predstav, svojho vlastného až názoru v veciach, ktoré sa týkajú viery. Aby sa seba zriekol svojho sebectva a ponúkol seba samého, nielen loďku, siete a materiálne veci, ktoré vtedy zanechali. V živote každého z nás, drahý kňaz, bratia v kňazstve, musí dojsť k tomuto druhému povolaniu. K povolaniu nie opustiť iba všetko, to svetské, čím žijú vaši kamaráti vo svete, ale opustiť seba. Vlastné sebectvo do tej miery, aby nám ono neprekážalo v tom, čo máme ohlasovať iným a dávať iným. Mnohokrát túto skutočnosť kňaz nepochopí po celý život. A potom je to tragédia apostázie. Potom je to tragédia odchodu. Alebo tragédia ľahostajnosti, ktorá sa vypomstí nenaplnenosťou kňazského života, nenaplnenosťou svojho povolania a rezignáciou. Kristus nás volá k radosti. Keď apoštolov pozval, poď za mnou, oni to pochopili tak, že zanechali všetko. Ale keď Petra hĺbšie sa pýta, a miluješ ma, naozaj už ideš za mnou, tedy už pochopí, že to nie len všetko opustiť je potrebné, ale treba opustiť seba, svoje sebectvo.
Za matkou Terezou prišiel redaktor, ktorý jej dával rozličné otázky. A to typu, matka Tereza, vidíme vás, ako účinkujete medzi toľkými ľuďmi na uliciach, zbierate, pomáhate chorým. Ale vy si myslíte, že tá hrstka, ktorú dáte do svojich ubytovní, do svojich ošetrovní, to zachrání svet? Koľky zostanú takto nepovšimnutí? Koľkým sa nedostane takej opatery? Chcel provokovať ju k tomu, aby rezignovane povedala, že no, je to pravda. Nik z nás všetku tú biedu sveta nezozbiera a nepomôže. Ani Kristus to neurobil. A vtedy ona veľmi múdro zareagovala, keď povedala, viete, Pán ma nevolá k tomu, aby som bola efektívna. Pán ma volá k tomu, aby som bola verná. A redaktor už na ňu nemá ďalšiu otázku. Ako nemôžeme mať ani na kňaza ďalšiu otázku, keď pochopí túto skutočnosť. To, že na dedine ti všetci nechodia do cerkvy, to, že nezvládneš niektoré prípady, ktoré sú ostro protikresťanské, to ešte neznamená rezignáciu, že sme tu zbytoční. Pán nás nie kvôli efektivite volá. On nás volá kvôli vernosti tomu poslaniu, pre ktoré nás povolal, keď sme začuli hlas pod zemou. A tak dnes, keď slávime pamiatku ustanovenia kňazstva v súčinnosti s anticipáciou Ježišovej obety kríža pri poslednej večeri, keď premieňal chlieb na telo a vino na krv. Aj my si uvedomme. Boh nás kedysi zval takým zvláštnym hlasom. Čo už to bolo, čo nás primklo ku kňazstvu, nie už to je. On nikdy nezasahoval nejakými inými spôsobami ako takými bežnými, normálnymi. Poď za mnou. A my sme sa rozhodli opustiť predstavu svetského povolania, opustiť svoju loďku, svoje siete, ktoré by sme rozhodili, keby sme sa dali na podnikateľské sféry a šli sme za ním. A mnohí si zrazu mysleli, že to už sme urobili veľa. A Ježiš postupne dáva dozrievať svojim apoštolom k tomu, aby pochopili, že až vtedy, keď opustia seba, vlastné sebectvo, vlastný egoizmus, môžu sa stať účinnými nástrojmi hlasania evanjelia. A my prosme o to i v tejto svätej liturgii, aby sme vedeli opustiť vlastne sebectvo. Veď toľko chúťok a túžob človek má. Ťažko sa je ich zriekať. Ale až tedy, keď to dokážeme, začneme oslovovať svet, ktorý od nás tento príklad odovzdanosti a obety očakáva. Prosme Máriu, Matku Krista, kňaza, aby vyprosila aj nám túžbu naozaj nepremrhať to krásne a veľké povolanie kňazstva, ale naozaj v plnosti ho dať tým, voči ktorým nás Ježiš povoláva, aby sme im ho hlásali a oznamovali. Nech i táto liturgia bude takým impulzom. Opustiť nie len všetko, ale vedieť opúšťať aj seba. Kristus.